Ahojte, prajem všetkým deň s peknými sukňami. Tu je Robi Aniko KFT a chcem vám predstaviť menu zariadenia Kalta ECHAT E690. Pretože toto zariadenie zatiaľ nebolo veľmi predstavené, povedzme pár slov o samotnom rádiu a jeho vzhľade. Toto zariadenie je to, čo sa najviac podobá na tradičný vysielač-príjimač medzi sieťovými vysielačmi v sérii iChat Karta. Toto zariadenie má plnohodnotnú klávesnicu ako tradičný vysielač. Má na ňom ovládač hlasitosti, tiež má tlačidlo na prepínanie kanálov. Samozrejme je vybavené aj tlačidlom núdzového volania, ktoré sa nachádza aj na ostatných rádiách. Na ľavej strane zariadenia sa nachádza. Tu je obrovské veľké PTT tlačidlo. Máme funkčné tlačidlo, ktoré je programovateľné a tu je aj naše tlačidlo na zapnutie. Samotný vysielač. Zariadenie je úplne vodotesné s hodnotením IP68. Takže aj konektor pre slúchadlá a dátový kábel sú vodotesné. Rádio je nabíjateľný prostredníctvom dokovacej nabíjačky, takže vyhovuje všetkým priemyselným kritériám a je ľahký na obsluhu. Na zadnom kryte tu je úchyt na opasok, máme Full HD kameru a máme aj blesk, ktorý možno použiť ako baterku. Jeden z výhod samotného zariadenia je, že vonku sa nachádza fyzické tlačidlo na prepínanie kanálov, takže používateľ môže ľahko prepnúť kanály bez potreby stláčania ďalších tlačidiel. Plus hlasitosť. Ovládačom hlasitosti môžeme tiež ľahšie nastaviť danú hlasitosť. Zariadenie je vybavené viacerými mikrofónmi a tu na vrchu je mikrofón, plus vzadu máme mikrofón s funkciou redukcie šumu. Reproduktor zariadenia sa zapína pod veľkou klávesnicou. Tu máme kompletnú alfanumerickú a numerickú klávesnicu. Funkcie tlačidla, ovládacie tlačidlá vedľa. Ako vidíte, na zariadení je aj tlačidlo na prijatie hovoru a jeho ukončenie podobné tým na telefónoch. Je to tak aj preto, lebo samotné zariadenie je súčasne aj telefónny prístroj, môže vykonávať tradičné GSM telefónne hovory, obsahuje SIM kartu. Ďalej zariadenie môže písať SMS a môžeme na ňom prijímať SMS. Má dvojpalcový nedotykový displej, ktorého jas momentálne je nastavený na maximum. Vidíme na ňom najdôležitejšie informácie. Vidíme signál, máme roaming, je tam náš malý kompas, GPS je zapnutý. Funguje naša aplikácia WeChat. Prišla obrázková správa tu na čatovacej stene. Tam je náš čas a tam je indikátor batérie. Ale rýchlo prejdime celou ponukovou štruktúrou zariadenia. Na zariadení sa nachádza viacero ponukových bodov. Rýchle menu sú prístupné s tlačidlami funkcie na ľavej a pravej strane zariadenia. Na ľavej strane zariadenia sa môžeme dostať do ECHAT menu, kde nájdeme telefónny zoznam. Tu môžeme okamžite vybrať tých, čo sú v skupine, alebo prípadne aj dispečera. Môžeme ich zavolať buď vyhľadávaním, alebo priamym hovorom. Takto. Druhý bod v menu je zoznam hovorov. Kto nás prípadne volal, keď sme nevideli. Na displeji máme nástenku s odkazmi, kde dané. Môžeme posielať, čo už je na mojom zariadení. Pomocou kamery môžeme robiť fotografie, môžeme okamžite posielať video, súbor alebo dokonca našu vlastnú pozíciu a to sa zobrazí na chatu. Dispečer kliknutím na jeho mapu uvidí našu presnú polohu, presnú adresnú polohu, teda ulica, číslo domu. Nasledujúca položka v ponuke je položka spätného prehrávania. Zariadenie dokáže zaznamenať 20 zvukových hovorov. Nasledujúce je položka menu nastavenia. Tu môžeme nastaviť server. Keďže zariadenie je schopné aj vyvolania videa, môžeme nastaviť ďalšie funkcie vyvolania videa, rozlíšenie a podobne. Môžeme zapnúť a vypnúť prehrávanie. Môžeme zmazať prehrávanie. A uložené súbory a
Podsvietenie displeja môžeme prepínať na automatické, teda tiež ho môžeme zapnúť a vypnúť. Môže byť neustále zapnuté, alebo sa automaticky zapne len po stlačení klávesov. Tu vidíme ešte informácie o zariadení a môžeme sa odhlásiť. Dôležité, odhlásíš sa a nevieš heslo. Zariadenie sa pomocou funkcie Quick Login dokáže prihlásiť späť, pretože je všetko viazané k e-mail číslu užívateľa. Tu cez pravé bočné menu sa dostaneme k užívateľom danej kanála. Vidíme užívateľské mená. V tejto chvíli nikto nie je aktív na tomto kanáli. Ak by bol aktív, bol by plný kruh okolo malého bodu a pri osobe by bol prompt. S tlačením PTT vieme okamžite uskutočniť privátny hovor. Nasledujúca položka menu. Máme dve položky menu. Je tu rýchle menu so šípkou nadol a vlastné menu rádia so šípkou nahor. Pozrime sa na rýchle menu. V rýchlom menu. Funkciu Wi-Fi môžeme zapnúť a vypnúť. Funkciu Bluetooth môžeme zapnúť a vypnúť. Je tu funkcia baterky, ktorú môžeme zapnúť a vypnúť. Môžeme priamo zapnúť zadné osvetlenie a použiť ako baterku alebo nastaviť podsvietenie displeja. Vrátime sa späť a so šípkou nahor môžeme vstúpiť do funkcie telefónu a do plus menu samotného rádia. Tu sa dostaneme k funkcii hlúpeho telefónu. Takže vieme vstúpiť, vidíme, kto nás volal v telefónnom zozname, môžeme si pozrieť aj tu uložené kontakty a môžeme pridať nový kontakt. Ako na tradičnom starom tlačidlovom telefóne zadáme telefónne číslo, meno a môžeme ho uložiť. Navyše môžeme importovať, exportovať telefónny zoznam. Môžeme použiť kameru samotného zariadenia. Môžeme s ňou robiť fotky a videá. Môžeme si pozrieť urobené fotky a videá. Máme položku správy, tu samozrejme môžeme písať SMS a tu vieme si prečítať prijaté správy. Máme sekciu nastavenia, kde môžeme upravovať hlavné nastavenia rádia. Napríklad nastavenie siete, ktoré je predvolené automatické, ale môžeme tiež nastaviť funkcie 4G, 3G, 2G, čiže podľa danej situácie musíme to uzavrieť. A len povedzme, že chceme používať funkciu 4G. Je tu nastavenie dátového servisu. Tu. Funkciu Wi-Fi môžeme ďalej spresniť, teda nielen zapnúť, ale môžeme vybrať určený Takže bez akéhokoľvek ďalšieho počítačového programovania vieme Wi-Fi nastaviť na zariadení. Ďalej tu máme funkciu Bluetooth, ktorú môžeme zapnúť aj tu, nie len v rýchlom menu. Tu môžeme vybrať danú Bluetooth slúchadlá, napríklad, alebo prípadne slúchadlo či handsfree a tu môžeme vykonať spárovanie a aktiváciu alebo deaktiváciu, vymazanie. Samotné zariadenie môže fungovať aj ako hotspot. Teda ak chceme zdieľať dostupnosť dát jeho SIM karty, potom môžeme vytvoriť mini hotspot a pripojiť sa k nemu aj s inými zariadeniami. Ďalej, ak používame vysielač aj mimo určitú krajinu, môžeme tu zapnúť a vypnúť funkciu roamingu. Z podsvietenia displeja tu tiež dosiahneme nielen v rýchlom menu. Jazyk zariadenia si môžeme vybrať, momentálne je to angličtina, maďarčinu sme ešte nedostali, ale je možné nastaviť viacero jazykov. Máme menu hovoreného asistenta. Máme funkciu zámku klávesnice, ktorá sa približne po 15 až 20 sekundách aktivuje, ak sa zariadenia nikto nedotkne, alebo ak zapneme zámok obrazovky zámok klávesnice potom. Keď stlačíte vypínacie tlačidlo, displej sa zatemní a od tej chvíle sa aktivuje zámok klávesnice. Zámok klávesnice sa vzťahuje sa na hlavné numerické klávesnice, nie na tlačidlo hlasitosti alebo prepínač kanálov. Okrem toho je nastavenie APN, ktoré je potrebné pre internetovú dátovú prevádzku. Aj túto môžeme vykonať.
Máme nastavenie klávesnice, môžeme nastaviť zvuk klávesnice a osvetlenie pozadia. Pri klávesnici samozrejme to, aby sme mali podsvietenie a to, aké podsvietenie budeme mať. Má byť automatické, keď stlačíme tlačidlo, nepretržite svietiť, alebo len v stanovenom čase, napríklad tu od 17:30 do nasledujúceho dňa do poludnia do 8 hodiny, nech je len podsvietenie, teda povedzme pri nočnej službe. Nastavenie rýchlej klávesy, či už ako tiesňové tlačidlo, bočné tlačidlo, alebo na numerickej, alfanumerickej klávesnici, môžeme nastaviť ďalšie služby pre krátke a dlhé stlačenie vopred. Pri nastavení rýchlej klávesy klikneme na nastavenie rýchlych kláves, zobrazí sa zoznam rýchlych kláves, v rámci toho môžeme zvoliť zo skupiny rýchlych kláves adresár. Môžeme vybrať skupinu, uložiť snímku obrazovky, no je tu ešte množstvo funkcií, ktoré sa dajú vykonať pri nastavení rýchlej klávesy, teda tie funkcie, ktoré často vykonávame. Funkcie môžeme pridať na hlavné klávesnice. Hlasitosť zariadenia môžeme zvýšiť zosilnením hlasitosti. Zariadenie je tak či tak hlasné, jeho použitie je skôr vhodné v hlučnom prostredí. Informácie o zariadení. Čo môže byť zaujímavé, sú dané statusy, ako napríklad nabíja sa batéria, úroveň nabitia batérie vidíme v percentách a ak prípadne potrebujeme Wi-Fi alebo Bluetooth na cieľovú adresu, potom to tiež môžeme vidieť. Možno sa zídu technikovi. Môže to byť užitočná informácia. Existuje ešte možnosť obnovenia továrenských nastavení, ale toho sa nedotýkajme. Rýchlo vám ukážem rýchle zapnutie zámku klávesnice. Vypneme displej tlačidlom napájania a vrátime sa späť. Tu vidíme zámok klávesnice a píše, že sa vrátime s tlačením tlačidla OK a hviezdička. Toľko teda na prezentáciu rýchlej ponuky ECHAT E690. Mám rád toto zariadenie. Čas batérie je veľmi dobrý. Vlastne je ľahké s ním prepínať kanály, takže môže byť užitočné pre tých, ktorí spravujú viacero používateľských skupín, ale nepotrebujú smartfón s dotykovým displejom. Ale je dobré mať pri sebe obyčajný telefón a takto môžu telefonovať. Hovor. Ak si chcete vyskúšať toto zariadenie, kontaktujte mňa alebo ktoréhokoľvek z Anikos Technik kolega, prípadne napíšte e-mail Aniko. Ja som bol Robi. Aniko. Káseč Festy. A toto bol iChat E690 sieťový vysielač. Ahojte. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo, kľudne ho lajkuj. A samozrejme si pozri tu v odporúčaniach aj naše ostatné videá. Ak by si sa chcel ešte s takýmto obsahom stretávať a